Dnes si pripravíme rybu, konkrétne morského vlka s cestovinami, pančetou a mangoldom. Pokojne môžeme siahnuť po predpripravených chladených filetoch, ktoré sú takto nakalibrované. Teraz je ten moment, kedy môžem pridať strúček cesnaku, tymián, pokojne by tam mohol ísť rozmarín. Rozpalíme si panvicu a slaninku a dáme variť cestoviny do osolenej vriacej vody. Užívame tagliatelle.